Malý princ. Raz dávno v tichej nekonečnej púšti havarovalo lietadlo. Letec, ktorý v ňom letel, sa zachránil, ale zostal celkom sám uprostred piesku, bez vody, bez pomoci, bez nádeje. Len ticho, horúčava a hviezdy. A práve vtedy sa stal zázrak. Keď sa ráno zobudil, stal pred ním malý chlapec so zlatými vlasmi a vážnym pohľadom. Vyzeral, ako by prišiel z iného sveta. Nebál sa, nepozdravil sa, len sa usmial a povedal: "Nakresli mi ovečku." Letec na neho nechápavo pozrel. "Prosím?" spýtal sa. "Nakresli mi ovečku." Zopakoval chlapec spokojne, ako by to bola tá najobyčajnejšia vec na svete. Letec sa zasmial, vyťahol papier a ceruzku, ktoré mal so sebou. Spomenul si, ako kedysi ako malý chlapec rád kreslil. Raz nakreslil hada, ktorý zjedol slona. Bol na svoj obrázok veľmi hrdý. Myslel si, že všetci hneď pochopia, čo na ňom je. Ale dospelí len povedali: "To je predsa klobúk." A tak pochopil, že dospelí nemajú veľa fantázie a preto prestal kresliť. Teraz sa však rozhodol skúsiť to znova. Nakreslil hada, ktorý zjedol slona, a podal papier malému princovi. Ten sa rozosmial. Nie, zvolal. "Ja predsa nechcem hada, čo zjedol slona. Ja chcem ovečku." Letec prikývol a začal kresliť znova. Nakreslil prvú ovečku. "Nie, táto je chorá," povedal princ. Nakreslil druhú. "Nie, táto je už stará." Nakreslil tretiu. "Táto vyzerá smutne." Letec si povzdychol, chvíľu sa zamyslel a potom nakreslil malú devničku. "Tu je tvoja ovečka," povedal. "Je vo vnútri." Malý princ sa na obrázok dlho díval. Jeho oči sa rozžiarili a na tvári sa mu objavil krásny úsmev. "Presne takú som chcel," povedal spokojne. A tak sa začalo jedno z najkrajších priateľstiev na svete. Medzi dospelým, ktorý znovu objavil fantáziu, a dieťaťom, ktoré ju nikdy nestratilo. Počas opravy lietadla sa rozprávali každý deň. Princ mu rozprával o svojej malej planéte, o svojej rúži, o tom, prečo sa rozhodol odísť. "Moja planéta je veľmi malá," vravel. "Keď spravím pár krokov, som späť tam, kde som začal. Mám 3 sopky, 2 teplé, na ktorých si varím, a 1 vyhasnutú, ale možno sa raz prebudí. A každý deň vytrhávam malé baobaby, aby nezničili moju planétu. Sú ako zlé myšlienky. Ak im dovolíš rásť, rozrastú sa na veľké korene a zničia moju planétu." Letec ho počúval so záujmom. "Raz ráno vyrastol na mojej planéte malý výhonok," pokračoval princ. "Nebol ako ostatné rastlinky. Bol jemný a krásny, rastol každý deň, až raz rozkvitol. A vtedy som zbadal rúžu. Nikdy som nič také nevidel. Bola nádherná, hrdá a pyšná. A pritom taká krehká, že som sa bál, aby jej vietor neublížil. Postavil som jej clonu, aby ju neofúkalo, a prikrýval som ju sklom, keď sa stmievalo. A ona sa na mňa usmievala. Niekedy milo, inokedy trochu urazene. Mala 4 trne a myslela si, že ju ochránia pred svetom. Ale svet jej predsa nechcel ublížiť." Princ sa na chvíľu odmlčal. "Niekedy som jej nerozumel," povedal napokon. "Bola hrdá, rozprávala o vetierníkoch a motýľoch a ja som si myslel, že je márnivá. Hneval som sa, že sa uráža pre maličkosti, že sa tvári, ako by som jej nestačil. Až keď som odišiel, pochopil som, že nevedela, ako mi má povedať, že ma má rada." Letec mlčal. "Vieš," dodal princ, "človek niekedy musí odísť, aby pochopil, čo mal rád. Ja som chcel zistiť, či sú vo vesmíre aj iné kvety, ale čím viac som ich hľadal, tým viac som túžil po tej svojej. Chcel som spoznať iné svety, aby som lepšie porozumel tomu svojmu."
Na svojej ceste navštívil 6 malých planét, podobných tej svojej. Každá bola iná a na každej žil jeden dospelý človek. A každý z nich bol zvláštny po svojom. Na prvej planéte žil kráľ, ktorý si myslel, že vládne celému vesmíru. Aj hviezdam, aj vetru, aj všetkým ľuďom, ktorých nikdy nevidel. Sedel na veľkom tróne a keď zbadal malého princa, hneď zvolal: Aha, poddaný, poď bližšie, aby som ťa lepšie videl. Malý princ sa usmial. A komu vlastne vládneš? Kráľ sa hrdo napriamil. Všetkému, hviezdam, mesiacom, aj vetru. Rozkazujem im, aby robili to, čo robia. Princ sa zamyslel. A poslúchajú ťa? Samozrejme, odvetil kráľ vážne. Rozkazujem len to, čo už aj tak robia. Chvíľu bolo ticho. Potom kráľ povedal: Rozkazujem ti zývať. Ale mne sa teraz nezýva, odpovedal princ. Kráľ sa zamyslel a povedal s vážnou tvárou: Tak ti rozkazujem zývať, keď sa ti bude chcieť. Malý princ sa zasmial. To je rozumný rozkaz, kráľ môj. A keď sa chystal odísť, kráľ za ním ešte volal: Ostaň, urobím ťa ministrom spravodlivosti. Ale tu predsa nemáš nikoho, koho by si súdil, povedal princ. Tak budeš súdiť sám seba, povedal kráľ. To je ten najťažší súd zo všetkých, povedal princ a potom sa vydal ďalej. Na druhej planéte sedel muž s veľkým klobúkom. Len čo spadal malého princa, vyskočil, uklonil sa a zvolal: Aha, obdivovateľ, konečne niekto, kto ma prišiel obdivovať. Dobrý deň, pozdravil princ zdvorilo. Čo tu robíš? Obdivujem sa, povedal muž vážne, s hrdým úsmevom. A prečo? Spýtal sa princ. Lebo som najkrajší, najlepšie oblečený a najinteligentnejší človek na tejto planéte, vyhlásil muž a teatrálne si narovnal klobúk. Malý princ sa rozhliadol. Ale veď si tu úplne sám, povedal. Márnivec sa spokojne usmial. Presne preto, nikto mi nekazí obdiv. A teraz mi zatlieskaj. Princ mu jemne zatlieskal, aby ho neurazil. Potom sa ticho opýtal. A na čo ti je obdiv, keď ti ho nemá kto dať? Muž sa zamyslel, no nevedel, čo odpovedať. A v tej chvíli malý princ pochopil, že ten človek síce žiari, ale len sám pre seba. A také svetlo nikoho nezahreje. Na tretej planéte sedel muž obklopený fľašami. Niektoré boli prázdne, iné plné. Tvár mal sklonenú a oči unavené. Malý princ sa opatrne spýtal. Čo tu robíš? Pijem, odpovedal muž potichu. A prečo piješ? Aby som zabudol, povedal a odvrátil zrak. A na čo chceš zabudnúť? Na to, že sa hanbím, vzdychol si. A prečo sa hanbíš? Lebo pijem, šepol. Malý princ dlho mlčal. Pozeral na muža, na prázdne fľaše a pochopil, že tento človek sa stratil v kruhu, z ktorého sa už nevie dostať. Chcel mu pomôcť, ale nevedel ako. A tak len ticho povedal: Škoda, že nemáš nikoho, kto by ti nalial vodu namiesto vína. Možno by si znovu uvidel hviezdy. Potom sa smutne usmial a odišiel ďalej. Na 4. planéte sedel muž za obrovským stolom, celkom sám. Na nose mal okuliare a pod stolom sa mu kopili papiere popísané číslami. Šepkal si popod nos. 1, 2, 3, 4, 5, milión, 1, milión 2. Malý princ ho chvíľu pozoroval, potom pozdravil. Dobrý deň. Muž ani nezdvihol hlavu. Nemám čas, odvrkol. Som veľmi zanepráznený. A čo robíš? Spýtal sa princ ticho. Počítam hviezdy, odpovedal muž. A na čo ich počítaš? Aby som vedel, koľko ich mám. Všetky sú moje. Princ sa zamyslel. A čo s nimi robíš? Ukladám ich do banky, vysvetľoval muž. Do banky? Áno,
Napíšem si ich počet na papier zamknem do zásuvky a mám pokoj. Princ sa na neho zadíval. Ja mám jednu ružu, povedal po chvíli. Každé ráno ju polievam, chránim pred vetrom a prikrývam, keď je noc. Lebo je moja. Nie preto, že ju vlastním, ale preto, že ju ľúbim. Biznismen nechápavo zamrmlal. Nie je to isté? Princ sa usmial. Nie, odpovedal. Vlastniť znamená mať niečo pre seba. Ľúbiť znamená starať sa o to, aby bolo šťastné. A tak sa malý princ ticho rozlúčil a odišiel ďalej so slovami, ktoré mu zostali v srdci. Dospelí si často milia lásku s vlastníctvom a potom sa čudujú, prečo sú prázdni. Na 5. planéte bolo svetlo a tma. Stále sa striedali. Žil tam lampár, ktorý zapaľoval lampu len čo sa zotmelo a hneď musel zhasnúť, keď sa rozvidnelo. Deň tam trval iba minútu. Dobrý deň, pozdravil princ. Dobrý deň, odvetil lampár. Práve zapaľujem lampu. Plamienok sa rozžiaril a planéta sa na chvíľu rozsvietila. O chvíľu ju však lampár zhasol. Potom znovu zažal a znovu zhasol. Prečo to robíš? Spýtal sa prekvapený princ. Taký rozkaz, odpovedal lampár unavene. Mám zažínať, keď prichádza noc a zhasínať, keď je deň. Ale planéta sa začala točiť rýchlejšie a teraz tu deň aj noc trvajú len minútu. Nemám kedy si ani sadnúť. To je zvláštne, povedal princ. Všetci, ktorých som doteraz stretol, túžia pomoci, po obdivovaní, potom, aby niečo vlastnili. A ty sa neprestávaš snažiť, aj keď to už nedáva zmysel. Lampár sa pousmial a znovu zažal lampu. Možno to nemá zmysel pre druhých, povedal ticho, ale niekto musí udržiavať svetlo, aby tma nezabudla, že svetlo existuje. Malý princ sa dlho pozrel na malý plamienok, ktorý tancoval vo vetre. Teba mám rád, ty robíš niečo pre druhých. A keď odchádzal, pomyslel si, tento muž je jediný dospelý, ktorého by som si prijal mať za priateľa. Na 6. planéte sedel starý zemepisec pri veľkej knihe. Na stole mal lupy, mapy a pravítka. Dobrý deň, pozdravil princ. Dobrý deň, odvetil zemepisec bez pohľadu. Čo tu robíš? Zapisujem, kde sú moria, hory a rieky. A bol si sa tam niekedy pozrieť? Nie, ja som príliš dôležitý. Ja zapisujem, necestujem. Princ sa zamyslel. A zapisuješ aj kvety? Kvety? Tie nie. Kvety sú pominuteľné. Vyschnú. Ale práve preto sú krásne, povedal ticho princ. Zemepisec zdvihol oči. Ty nie si obyčajné dieťa. Choď na planétu Zem. Tá ťa možno niečo naučí. Princ sa poďakoval a vydal sa na najväčšiu planétu zo všetkých. Zem bola obrovská. Malý princ videl púšte, hory, more a napokon aj záhradu plnú rúží. Bolo ich tisíce, všetky krásne. Moja rúža mi vravela, že je jediná na svete, zašepkal. A pozri, koľko ich je. Cítil sa oklamaný. Sadol si do trávy a rozmýšľal, prečo mu chýba práve tá jeho. Vtedy sa objavila líška. Ahoj, povedal princ. Ahoj, odpovedala líška. Poď sa so mnou hrať, som smutný, poprosil princ. Nemôžem, ešte si ma neskrotil, usmiala sa líška. A čo to znamená skrotiť? Znamená to vytvoriť si puto, vysvetlila. Teraz si pre mňa len malý chlapec, ako každý iný, ale ak ma skrotíš, budem ťa mať rada, lebo budeš pre mňa jediný na svete. A ja budem jediná pre teba. Princ si sadol a počúval. A ako sa to robí? Treba byť trpezlivý, povedala líška. Najprv si sadneš trošku ďalej. A každý deň si prisadneš o kúsok bližšie. Nepotrebujeme hovoriť. Stačí byť spolu. Slová sú zdrojom nedorozumení. A tak to princ urobil. Každý deň prichádzal na to isté miesto,
Sadol si a mlčal. Najprv bol líške cudzí, potom si naň zvykla. A jedného dňa, keď sa naň pozrela, zistil, že sa usmieva len preto, že ho zbadala. Teraz si ma skrotil, povedala napokon. Malý princ sa potešil. A čo bude teraz? Teraz budeme navždy spojení, povedala líška. Jedného dňa však musel princ odísť. Líška smutne sklonila hlavu. Malý princ sa rozplakal. Získal som ťa a teraz ťa musím nechať, povedal. Tak to býva, odvetila líška. Keď niekoho skrotíš, navždy zanesieš zodpovednosť. A aj keď sa rozlúčite, v srdci zostane niečo, čo sa nikdy nestratí. Potom mu pošepla. Toto je moje tajomstvo. Správne vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné. Princ sa zamyslel a pozrel na hviezdy. Už viem, povedal po chvíli. Moja rúža nie je výnimočná, pretože je najkrajšia. Je výnimočná, pretože som ju polieval, chránil pred vetrom, počúval, keď sa hnevala, pretože som jej dával čas a srdce. A keď niekomu dáš kúsok svojho srdca, stane sa pre teba jediný na svete. Keď malý princ skončil svoje rozprávanie, púšť bola tichá a zlatistá. Letec sedel vedľa neho a v rukách držal papier s kresbou ovečky v tepničke. Obaja mlčali. Vietor sa pohrával s pieskom a nad nimi žiarili hviezdy. Dospelí sú naozaj zvláštni, povedal princ po chvíli. Letec sa pousmial. To máš pravdu, môj malý priateľ. Princ sa pozrel na oblohu, kde sa trblietalo tisíce svetielok. Vieš, povedal ticho, keď sa vrátim domov, budem počuť, ako sa hviezdy smejú. Každá z nich bude spívať mojej ovečke uspávanku. Letec sa na neho pozrel s nehou. A ako sa má tvoja rúža? Spýtal sa. Princ sa usmial, ale v očiach sa mu zaleskla malá slzička. Mám o ňu strach, priznal sa. Vieš, ovečka by ju mohla zjesť. Prosím, nakreslí mi ešte náhubok pre ovečku. Zabudol si mi ho dať. Letec prikývol. Sľubujem. A potom sedeli ďalej, každý so svojimi myšlienkami. Keď sa slnko začalo vynárať z piesku, malý princ sa postavil. Musím ísť, povedal potichu. Letec cítil, že sa s ním lúči navždy. Keď sa pozrieš na hviezdy, uvidíš, ako sa smejem, povedal princ. Každá hviezda ti bude pripomínať môj smiech, ako 1000 malých zvončekov. A keď sa raz budeš cítiť sám, len sa pozri hore a budeš ma počuť smiať sa. Keď vyšlo slnko, malý princ zmizol. Zostala po ňom len malá stopa v piesku a zvláštne ticho. Letec sa vrátil domov. Keď sa v noci pozrel na oblohu, všimol si jednu hviezdu, ktorá svieti jasnejšie než ostatné. Vtedy si spomenul na chlapca so zlatými vlasmi, na rúžu, na líšku a na malú ovečku v debničke. Spomenul si aj na náhubok, ktorý zabudol nakresliť, ale veril, že ovečka bola dobrá a princovej rúži nikdy neublížila. A možno aj ty, keď sa v noci pozrieš na nebo, uvidíš tú istú hviezdu, ktorá žiari najviac. To je on, malý princ, ktorý sa vrátil na svoju planétu k svojej ruži a zanechal nám odkaz. Najdôležitejšie veci nevidíme očami, ale srdcom. A kto niekoho ľúbi, nesie zaň zodpovednosť navždy.